Príjemný začiatok nového týždňa. Keď sa pozrieme na to, ako sa nás snaží minister Naď oklamať v živom prenose, normálne, že sa nám smejú do tváre, že vlastne za to, že Slovensko porušilo všetky medzinárodné dohovory o vzájomnej spolupráci, o vyzbrojovaní, ale v tomto prípade odzbrojovaní vlastnej armády, v prípade toho, že sa MIGy, tanky, vrtuľníky a všetká vojenská technika s muníciou posiela na Ukrajinu, je dôsledok toho, že je to len zastierací manéver na jeden veľký, skutočne veľký megalománsky kšeft. To, že my si máme údajne kúpiť teraz ako zápočtom nejaké vrtuľníky, ktoré zľavé a v zľavnených nejakých cenách dostaneme ako od Spojených štátov, je len čistá zástierka, pretože ja hovorím od samého začiatku, ako je možné, že teda tieto veci, ktoré sú v podobe vojenskej techniky, boli zrazu použiteľné. Veď hovoria, že to je šrot, že to je odpad, že to nie je funkčné pre účely slovenskej armády a zrazu normálne 4 vzleteli od nás a už bojujú ukrajinskí piloti vlastne na týchto migoch na Ukrajine. Takže ja si kladiem otázku, že či to naozaj nebol len zastierací manéver. Ukazuje sa, že áno, takto sa vlastne odzbrojuje slovenská armáda v počte 11 kusov vojenskej techniky. Ako som už minule povedal, ja by som sa naozaj v koži Vladimíra Putina minimálne pozeral na to, že aha, čo toto Slovensko stvára, tak si na nich posvieťme a pošlime tam nejakú raketku. To, čo máme dostať my ako vďaku od Spojených štátov, že sme sa na to podujali, tak by mali byť asi takéto vrtuľníky, ktoré už prilietajú na Slovensko. Áno, a presne si viem predstaviť, že v tomto vrtuľničku by sedel sám nevojak Naď, ktorý by niekde pri miešačke v Hrubej Borši takto nejako asi sa hrajkal na piesočku. Samotná bojaschopnosť vrtuľníkov pri akejkoľvek operácii by bola nulová. My sme odovzdali stíhačky, my sme odovzdali naše vrtuľníky, našu vojenskú techniku a my tu teraz máme dostať niečo, čo vlastne naši ľudia a piloti ani vojaci nebudú vedieť obsluhovať, nebudú vedieť s tým narábať a vôbec v praxi využiteľnosť je nulová. Takže ukazuje sa, že zhruba miliardový kšeft opäť potečie niekomu do vačku. Zároveň pri ďalšej miliarde, ak sme, sa ukazuje, že plán obnovy na základe absolútne neschopnej z IQ hupacieho koníka Remišovej, ktorá v sobotných dialogov pánovi Kamenickému zo Smeru povedala ticho takýmto tónom, tak ja keby som tam asi sedel v tej diskusii, tak ja si myslím, že jednu vrazím. To by som asi spravil ja na mieste Kamenického. Ten sa však krotil. A treba povedať, že milí priatelia, takéto tela jednoducho rozhoduje o štátnych peniazoch, o dotáciách a hlavne o prerozdelení prostriedkov pre regióny, či už z regionálneho operačného fondu alebo ďalších projektov, podporných projektov, ktoré by slovenské samosprávy potrebovali ako sol. A táto osoba, vďaka tejto osobe IQ hupacieho koníka Slovensko dojde o vyše 1 miliardu, ktorú Brusel nezaplatie a na základe toho, že nevieme písať projekty, na základe toho, že nevieme písať výzvy, nevieme čerpať, nevieme jednoducho robiť agendu, tak samozrejme peniaze prepadnú. Milí priatelia, ja keby som mal prirovnávať túto vládu, toto je monštrum, šialenosť obľudných rozmerov, čo keby sa spojilo 10 vlád, ktoré tu boli predtým, tak nebolo to také zlo a taký problém pre Slovensko ako táto trojročná vláda. Stále bude vyplakávať a vyfňukávať za Ukrajinu, za pomoc Ukrajine, za to, aby sme pomaly my vlastne každý deň ešte išli krmiť Ukrajincov, pretože za chvíľku sa ukáže, že ani tie zbrane, tá pomoc, to už bude nepodstatné. My tu potrebujeme stále sústavne ísť krmiť a teraz ešte pomaly by som sa nečudoval, pokiaľ vláda by nariadila, že ešte musíte ísť krmiť jednoducho aj tých Ukrajincov a priamo im čgať tú potravu do ich krkov, pretože oni to sami nevedia a vy si Slováci do úst potravu nedáte, vy jesť nebudete, lebo vy jesť nepotrebujete a vy z vašich platov a dôchodkov budete všetky peniažky dávať
pomáhať Ukrajincom. Takto si to predstavuje táto vláda Heger, Naďa, Čaputová. Samozrejme, my nie sme sprostí, avšak veľký pozor na to, aby si táto vláda ešte na poslednú chvíľu nezmyslela, že možno tie predčasné voľby ani nebudú, pretože rysuje sa tu nejaká tajná zámienka, že vôbec poskytnutie migov malo byť niečo ako zámienka na to, že sa vyvolá konflikt s Ruskou federáciou. No a v čase vyhlásenia núdzového stavu by teda predčasné voľby možno ani nemuseli byť. Aj zajtra som s vami. Pekný deň.